Ja si myslím, že ten úvod zápasu sme zbytočne hrali nervózne, pretože tam družstvo Nitry dlho držalo vyrovnaný výsledok, až v závere sme sa dostali do vedenia o 3 góly, ale hrali sme z dôležitosti z toho zápasu dosť brkle, strácali sme prihrávky, bola unáhlená streľba, takže cez druhý polčas sme si museli jasne vysvetliť tieto veci. A aj tie striedanie hráček bolo dosť ovplyvnené tým, že dievčatá boli tento týždeň choré veľa, niektoré majú 1-2 tréningy, takže sme museli dbať aj na to, že sme sa zachovali, ale nakoniec som bol milo prekvapený, lebo toho supera považujeme za ťažkého supera, že sme vyhrali takým rozdielom, akým sme dokázali vyhrať. A ja si myslím, že sme sa presadili takou cieľovou hrou a čo mne sa nepáčilo, pomaly sa nám už Soročinová začína chytať strelecky, len ešte na rozdiel od Nitry, kde strieľali 3 tie spojky, u nás 1, sem tam 2, takže musíme stále na tom pracovať, že by sa zväčšil ten počet strelecových spojok zvonka.